Čau. Záhada večerného telefonátu. Hej. Nechajte oca na pokoji. To, s kým sa stretáva, je jeho súkromná vec. Ale tú žensku pred nami zatajuje a to nie je normálne, nie? No lebo vie, že ty si presne ten typ, ktorý ho bude hneď vyšetrovať. No tak prepáč, že ma zaujíma naša potenciálna macocha. Tríškovi Kinka má pravdu. Vy musíte dávať pozor, s kým sa dáva dohromady váš otec. Nejakú žensku by si naozaj zaslúžil, nie? Však zaslúžil, ale je to vdovec. Je to potenciálny terč. Mikinka, my musíme zistiť, kto je tá baba. Miša, tebe nestačí, že sa miešaš medzi mňa a Larisu? Ja sa miešam. Uh-huh. Ja sa miešam. Ja vás chcem len chrániť a preto dávam na vás pozor. Ale ak o to nestojíš, prosím. Ale potom sa nečuduj, že si zničil život. A ty zdravie, nemal by si jesť toľko sladkého. Vylož nákup. Ty vylož nákup. Ty vylož. Ty vylož. Ty vylož. Prestaň, ty vylož. Chápeš toto? Človek chce jak najlepšie a dostane len nedôveru. Pokoj. Ja ti dôverujem a to je základ, dobre? Prejdeme celé krive. Moja ženská intuícia mi vraví, že určite natrafíme na oca a na tú jeho záhadnú žensku. Som za.